Ticho. Číslo 18. Radek. Číslo 13. Ľubomír. No a ideme ďalej. Číslo 20. Vyšel! Ale on sa ospravedlňuje, pretože ochorel. Ale v každom prípade vám odkazuje, že vás miluje. A na vyššia musí sa zhodnúť, aby ste boli kričať jeho meno do sila nejdu. Číslo 14! Juraj! Číslo 5! Petr! Mimochodom, stop! Chcem, aby ste zatleskali Petrovým odsekovi, pretože stal sa šťastným otcom. A preto to tam myslíme, ale samozrejme pozdravím vás je. Číslo 54, Tomáš! Číslo 17, Jaroslav! Číslo 10, Marcel! Číslo 80, Jan! Ideme na útočníkov. Číslo 43, Peter! Číslo 57, Stanislav! Číslo 21, Rudolf! Číslo 96, Peter! Číslo 25, Richard! Číslo 11, Jaroslav! Výborne, trošku sme predali našu obrazovku, nevadí. Číslo 29, Jano! Číslo 19, Michel! Číslo 82, Matúš! Výborne, číslo 83, Juraj! Číslo 23, Vladislav! Číslo 28, Marcel! Výborne, a ideme brankárov! 88, Miroslav! A číslo 33, Julius! Takže to sú reakcie, ale dovolte. Takže si predstavili veľmi dôležitých ľudí. A síce realizačný tým HC Košice. Takže ako prvý sa predstavím manažera mužstva Pavol Zuber. Asistent trénera je Pavel. Trénerom brankárov je Jan. Masero je Ľubomír Pirosmer. Druhým masérom je Marcel Babcu. A dovoľte som predstavil generálneho manažera HC Košice Kolínie, ktorý je ako pán Juraj. A najdôležitejší človek na záver, tréner Anton. Kto si tu chýba? Dámy a páni, dovolte, aby som predstavil pána Miroslava Pirarmardu, prezidenta HC Košice. Takže pán Pirarmarda. Ešte raz, prezident HC Košice, pán Miroslav Pirarmarda. A teraz opäť kľud, ľubokľud, pretože prichádza jedného jediného človeka sa tu nespomenuli. Nosí číslo 91 a jeho meno je Juraj. A čo prináša?
Vice!